Začínajú také krátučké prázdniny, čo urobíš ako prvé, keď prídeš domov? Pôjdem spať. Pôjdeš si aj vydýchnuť trošku, ako pospať a tak? Nie, nevydýchujem. Po odovzdaní polročných hodnotení boli na pretrase aj detské lásky. Jožo, ty prestaň klamať! Do telky! Takže Sofia nie je tvoja frajerka. Kedy si školáci dostávali vysvedčenia 4 krát do roka, neskôr len raz. Poročenie. Nevydychujem, mám to v piči. Detská postavička pojebaná, chlapci, fakt. A to môj má palicu, ako choď do piče. Môj tu beha s palicou drevenou. Áno. Ale čo? Ale čo? Ja nemôžem, nemôžem dať kokot kantera, tak chápeš to? To je jeble. Táto postavička je fakt jebla. Fakt jebla postava toto. To je jebla postava, priebaná, suchá pičovina, že tam plí... No aj po kolena mi to je. Jak ma môže tam byť taký kokot, čo je po kolena? Retardovaný kokot. A je mu jebe, čo robí to isté furt ten kokot? Aha. Aha. Je mu jebe už. Neverím mu! To bolo čo? Už som ho mal? Kokot pojebaný. Aha. On ho dal, ten bod ho dal? Aha. Dobre, tak sú dvaja. Dobre, no. Ale ne proti botovi, ale ešte normálne to ole. Ono ešte aresuje, ty kokot. On je proti botovi a ešte si ho aj resne. Dobre, dobre, ty kokot. To jak mi na takú diálku skurvenú, debilko. Aha, ok. Choď do piče, ale. Choď do piče! Nemoj, tu sa hýba, ty kokot! Dobre, no. Už som sa nejako rozbehol, ty kokot, divo. Ok. Čo poviete? Ok. Ty koko, to bolo čo? Som jenom aj sánku odtiaľ, videli ste to? No poď, kamarátko. Už to má v piči normálne. Tri nula, chlapci. To je najväčšia stračka v tejto hre. Pozri, čo robia, hodím. To je pičovina, koľko táto postava jebnutá. Ciganka skurvená 12 kg a pozri sa na ňu, aha. No jasné, ty kokot. Ježiš, to je žebrák. Round 1. Čo ti jebe, že by to zaspadne alebo niečo? Dobre. Som vo Windowse? Halo? Ako, halo? To malo byť čo? Neviem, čo teraz prišiel, že... Hráme, či nehráme? Nice, hráme. Kde si jebe ti? Kámo, tohle nedelej. OK. A když mám kládu, tak ji potřebuju rvat. Potřebuju. Tahám ho za kulky, říká, že to má... Málo! To je čo, Číňan? Alebo čo? Stál na mieste a trafil som ho iba raz. Povedz mi prečo. Keď som na jedno miesto strieľal. Haló, Akbar! Drž piču, Japonec skurvený. Že mám proti Čínanom, či proti komu, ty kokot? Čo to kurva má byť? Ah!
Halo, kde mám ty kokot? Nejde mi monitor. To je, já... Aha, dobré. OK. To bol dobrý rán, že? Dobre som to zahral, čet? Dobre som to zahral. 3 killy, to by jedna. Ja som ho nevidel, vy si ho videli? Povedzte mi, videli ste ho? Videli ste ho? Úplne mi povedzte. Čo ti jebe? Hunter Palace. Puk, je mŕtvy. Jebli je! Prečo má Glock? Kvôli čomu? Oni sú... A on sa pochovali sám seba. Nice! Jo, B. No bomb on B. B! Sám na výšku, ty kokot! Pekne. Kde je, čo mu jebe? Ale naj pod barákom, ty kokorím to jebe, kurva! Rem. Just planned. Pit. What the fuck? Hlava, bro. To vás jebne ako no. Fuck out of here, man. Your legs ain't do shit. Don't be too.